Dobrý deň. Tak akože zápas hodnotím určite pozitívne, keďže vyhrali sme 3-0. Myslím si, že dominovali sme celý zápas. Samozrejme boli nejaké okamihy, kedy možno, že nás zatlačili alebo čosi, ale tak z môjho pohľadu aspoň myslím si, že veľmi dobre. Díky, prostor pro vaše otázky, Jirko. Já začnu Jirka Fejdo Sport. První dotaz, kolik měříte, protože jsme našli 192 a 195. 194. Tak to jsme nenašli. No tak, 194. Trenér říkal, že to byla celkem rychlá akce, vlastně váš přesun do Hradce. Jak vy jste to prožívali, jak jste se to dozvěděli, jak to vlastně proběhlo? Tak vlastne oznámil mi to môj agent asi o 9 ráno, tuším. Vlastne pred tréningom mi to oznámil, že bola by taká možnosť a po tréningu mi už volal, že je to skoro také na spadnutie. Takže vlastne dohodli sme sa na podmienkach, na všetkom, dohodli sa kluby medzi sebou a v priebehu dňa sa to všetko spravilo a vlastne na druhý deň, tuším, že na druhý deň už som cestoval sem. A když ste slyšel tú nabídku, tak ste hned souhlasil? Nebo... Áno. Bol som taký, že hneď jasné, že prvá česká liga, skvelá liga, kvalitná liga, čiže aj Hradec, veľmi dobrý tým, čiže bol som veľmi za to rád. Jaká byla ta doba v cizině? Jak to popište? Rakousko, Itálie, Španělsko, co vám to dalo? Tak ja si myslím, že dalo mi to veľa určite po tej hernej stránke, ale hlavne aj po tej mentálnej. Mal som ťažké obdobie celkom v Granade, nehrával som, čiže bolo to také nahore nadolu. Čiže nebolo to určite ľahké, ale tak myslím si, že ma to zocelilo po tej mentálnej stránke a ako som aj povedal, aj určite po tej hernej stránke. Jaký byl vstup do toho zápasu dneska, protože takhle rychle se většinou nestřídá, tak bych to asi řekl, bylo trošku nečekané. No, nestihol som sa ani poriadne rozcvičiť, ale tak vlastne, keď som nabehol toho zápasu, tak aj za pomoci divákov, aj za všetkého som sa toho rýchlo dostal. Veľmi spoluhráči mi pomohli, čiže som za to veľmi rád a hovorím, bol to fakt vysnívaný debut. Vy ste tady měl nejaký příbuzný, ne? Mal som sem rodičov, sestru, brat bohužiaľ nemohol prísť a ešte mal som tu sem 2 kamarátov a 1 frajerku kamaráta. Ještě se tam na ten zápas. Měl jste první šanci, to jste hrál prsama do té tyče. Bylo to nějaké chycení se, nebo... Ako prosím? Jako chytil jste se v tu chvíli, nebo ještě dřív už? Tak myslím si, že chytil som sa, keď som vlastne uhral prvú loptu. To bolo také, vošiel som do toho zápasu vlastne, tam som sa do toho zápasu dostal a to zakončenie to bolo skôr také reflexné, lebo ja som to čakal na nohu a dostal som to niekde na hruď, tak len som sa nejako vytočil. Bohužiaľ tam nepadlo, ale tak... Já se vrátím k té rodině, protože já jsem vás viděl s malou holčičkou, to je sestra vaše, jo? Áno, sestra. No, dceru ešte asi by som nemohol mať, no. Já jsem, že to nevychází, ale... No, veľmi ne. Co ten gól? Byla to jako... Šel jste si tím jasně, věděl jste, co uděláte? Tak keď som videl vlastne, že tá lopta tam prepadla, tak som do toho behol v plnom šprinte a potom už keď som išiel do boxu 1 na 1, tak už som si povedal, že proste buď vinde alebo nevinde, že buď ma fauluje alebo čo si, hodil som si to na pravú nohu a tam už som zakončoval len čisto proste automaticky. Trenér říkal, že se vám líbí, že se jemu na vás líbí sebevědomí, já jsem se ovšem teda taky hnedka. Jak to, že ho máte po nějaký době, kdy jste tolik nehrál? Tak neviem, myslím si, že aj ako som povedal, že pomohlo mi to po tej mentálnej stránke, tak možno to mi dodalo takéto sebavedomie. Určite hráči cítim od nich podporu, od trénera cítim podporu, čiže to mi dodáva veľké sebavedomie. Já už opravdu poslední věc. Jaký to je hrát proti vlastně týmu, který vás nezná, protože mi to úplně nepřiznali Slovácko, ale vlastně jako o vás nevěděli, akorát Ondra Kukučka říkal, že vás potkal kdysi někde. Na repre sme sa párkrát stretli, áno. Ale pan trenér Ves přiznal, že se chystali na Pilaře Vlkanů a další, takže bylo to znát, nebo je to znát, nebo? Tak neviem, tak keď povedali, sa na to nepripravili, tak sa na to nepripravili, no, tak neviem. Dobrý, děkuji. Ja ďakujem. Díky, Tomáši. Už se mám na co. Nebo tady o tom Zeptám se třeba teďka první start, první gól, tak co vás čeká v kabině? Tak neviem, určite budem platiť veľa. Predpokladám, že tam budú vysoké pokuty za to a vlastne to prístupné, nie pokuty, pardon. Čiže predpokladám, že zaplatím veľa, ale tak to patrí k tomu, hovorím. Som rád za ten gól veľmi a aj za ten svoj debut a to všetko už je potom príde a vlastne je to v pohode. Cítíte, že by vám třeba ten první zápas, takový skvělý start s tím gólovým podpisem, mohl jako otevřít ještě víc toho času na hřišti v hradeckých barvách?
Tak verím, že hej, určite budem sa snažiť makať v tréningoch. V každom jednom tréningu sa budem snažiť ukázať svoje maximum a budem sa snažiť hrávať čo najviac a vlastne dávať čo najviac gólov samozrejme. Jak to máte zatím tady s bydlením a tak, s rodinou, jak to máte v tom súkromí v Hradci, jak ste poznali? Tak bývam sám vlastne. Bývam v byte. No a Výzva pro hradecké frajerky? Prosím? Výzva pro hradecké frajerky? Tak zatiaľ ešte nie sú žiadne, ale... Děkuji. Ja ďakujem. Nějaké Libore? Když se ještě vrátil k tomu gólu, pro mě zaujalo, jak jste říkal, že jste čekal, jako jestli faul, nefaul je. Takže jste si tu chvíli neuvědomil, že vlastně jdete na stopera, který už má žlutou a že faulovat asi nebude, že by to mohlo být jednodušší. Tak už keď som tam išiel, tak nepozeral som, že kto ma bráni vlastne. Vedel som, že som v pokutovom území a vždy je to tam také, že ten obranca vlastne nemôže ísť úplne na 100%, lebo hociaký dotyk môže byť penálta. Čiže som si tam hodil na tú pravú nohu, hovorím, chvála Bohu to vyšlo a zakončil som a padlo to tam. Díky. Pokud nejsou dotazy, tak já se Adama ještě zeptám, pro tebe to byl druhý zápas tady v Malšovické aréně. Že už si tady byl s reprezentační 21 slovenskou, tak jak jsi užil atmosféru? Tak atmosféra bola fakt skvelá, hlavne keď som dal gól, tak vtedy som to asi najviac pocítil. Tam som sa vlastne asi aj najviac zadýchal, takže keď som oslavoval, tak to vtedy som... Čiže nie, atmosféra fakt fantastická, skvelí diváci, skvelú podporu sme mali od nich, hovorím, veľmi mi to aj pomohlo vlastne, keď som nastúpil na ihrisko, tak som počul, že ma povzbudili a veľmi mi to pomohlo, čiže za to im veľmi ďakujem. Díky moc. No Lukáši. Napadlo při té závěrečné děkovačce se skandovalo, kdo má triko Tenis Pardubic, tak stihnul jste už nacítit tu velkou rivalitu mezi Hradcem a Pardubicem. Stihol som. Stihol som. Ja som to najprv ani nepočul a až potom mi niekto hovoril zo spoluhráčov, že vlastne musím si dať dole tričko, tak som si ho dal dole. A my jsme rádi. Já bych v tuto chvíli poděkoval vám, poděkoval Adamovi. Mějte se pěkně. Naschledanou. Ja ďakujem.